Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level obložníkový obrat. Iba geometria nám dá nášho ochrancu. Ciele, poraz obrovského ogra. Ten ogro je obrovský, my však poznáme geometrický rituál a vyvoláme dávneho bojovníka, ktorý bude bojovať za nás. Potrebujeme 4 paladinov, ktorí vytvoria obložník s daným obvodom a obsahom. Po vytvorení obložníka náš hrdina povie: Paladinovia sa pohybujú, tak musíme dávať pozor a povedať to magické slovo venite v správny čas, keď vytvoria obložník, ktorého obvod a obsah bude približne rovnaký s požadovanou hodnotou pre obvod a obsah. Magické kúzlo môže mať 3% odchýlku. Tak to musíme využiť v náš prospech. Na riadku 9 hneď začneme definíciou tej funkcie, ktorá bude porovnávať dve hodnoty, hodnotu A a hodnotu B. S tou odchýľkou 3% a keď to dáme na desatinné čísla, tak 3% dole to bude 97 stotín z hodnoty B a 3% nad to bude 1,03 stotiny z hodnoty B. Tak, ak hodnota A je väčšia ako 97% z hodnoty B, a zároveň hodnota A je menšia ako 103% z hodnoty B, tak vrátime pravdu. Inak porovnávame tie hodnoty klasicky, čo nám musí vrátiť false, keďže ani 3% odchýlka hore dole nám nevrátila true. Táto funkcia slúži na výpočet obvodu. Obvod obložníka je súčet jeho strán, alebo si ho môžeme vypočítať aj tak, že dvojkou vynásobíme súčet strany 1 plus súčet strany 2 a ten výsledok vrátime. Tu máme definíciu funkcie na výpočet obsahu obložníka. Obsah obložníka určíme ako súčin jeho dvoch susedných strán a tento súčin aj vrátime. Tu máme požadované hodnoty pre obvod. Obvod má byť 104 a obsah má byť 660. Nájdeme si pole priateľov a z toho pola si nájdeme najbližšieho priateľa a uložíme si ho do tejto premennej. To bude tento paladín. A toho paladína použijeme ako východiskový bod pre naše výpočty. V cykle while true si zistíme vzdialenosť k paladínovi s týmto menom. To je strana juh, sever, takže by to mala byť táto paladinka. Potom západ, východ. To je tento paladin. Existujeme tu vzdialenosť od toho základného paladina, ktorého sme našli tu. Takže do tejto premennej sa uloží vzdialenosť medzi týmito dvomi paladinmi a do tejto premennej vzdialenosť medzi týmito dvomi paladinmi. Tí paladinovia sa budú stále pohybovať, tak sa tu bude aj v cykle while true
meniť. Tu si vypočítame aktuálny obvod, tak že zavoláme tú funkciu na výpočet obvodu s týmito dvomi parametrami, ktoré si učíme tu vzdialenosťou sever-juh a vzdialenosťou západ-východ. S rovnakými parametrami zavoláme aj funkciu na výpočet obsahu a potom tie výsledky, ktoré nám z týchto dvoch funkcií prídu, obvod a obsah, budeme porovnávať. Tu porovnávame aktuálnu hodnotu obsahu s požadovanou hodnotou obsahu, čiže s týmto číslom. A tu porovnávame súčasný obvod s požadovaným obvodom, čiže s týmto číslom. Ak obidve hodnoty budú pravda, tak hrdina povie a ukončíme cyklus Valtru. Vidíme, ako sa paladino mňa pohybujú. A teraz sme povolali toho nášho dávneho bojovníka, ktorý by si mal s tým obrovským ogrom poradiť. Úžasne sa to blíži.